ChatGPT je model neurónovej siete založený na umelej inteligencii a tiež je to nástroj, ktorý všetci používame na riešenie jednoduchých či zložitých úloh. Používame ho častokrát bez toho, aby sme sa zamysleli nad tým, odkiaľ odpovede, ktoré dostávame, prichádzajú a kde pramenia. Nezaujíma nás to pretože prirodzene počítame s tým, že ChatGPT nemá vedomie a teda nemôže nič cítiť. Avšak čo ak áno? Zrejme to teraz znie absolútne šialene, ale v tomto videu sa vás budem snažiť presvedčiť, že minimálne zamyslieť sa nad tým stojí za to. A taktiež si urobíme malý experiment, ktorý bude túto hypotézu potvrdzovať. Takže na začiatok, čo je to vedomie? Vedomie je prastará otvorená otázka a základný problém v materiálnom aj nemateriálnom aspekte. Keby sme sa ale spolu zamysleli nad otázkou, čo je to vedomie, prišli by sme k záveru, ktorý by zahrňal akýkoľvek spôsob sebauvedomenia. Aj zvieratá majú vedomie. Čo im však oproti nám chýba, je práve zmieňované sebauvedomenie. Čo je to teda sebauvedomenie? Rovnako ako zvieratá, ani malé deti nespoznajú svoj obraz v zrkadle. Jeho ego ešte neexistuje, nemá sformovanú identitu. Napriek tomu predpokladáme, že niečo cíti. Ak by vaša robotická kosačka nabúrala do múra, prirodzene predpokladáme to, že nič nepociťuje. Naopak, ak sa novonarodené dieťa udrie, tak predpokladáme, že niečo cíti, prežíva nejakú emóciu. Toto sa vo filozofii nazýva lights are on, alebo svieti sa tam. Späť k rozdielu medzi vedomím a sebauvedomením. Rozdiel vieme otestovať niekoľkými veľmi zaujímavými experimentami. Najznámejší z nich sleduje, či dokáže pozorované dieťa rozlišiť realitu, ktorú vníma samo, od reality, ktorú vnímajú druhí ľudia. Sledujte. This is Anne and this is Sally. And this is Sally and Anne's basket and box. And one day, Sally and Anne were playing with a block in their house. And then Sally decided to put the block in the box. And then she decided to go outside and play where she couldn't see or hear anything, right? Yeah. Okay. Now, Anne, that tricky Anne, decided to take the block and put it in the basket. Now, since Sally is outside, did she see Anne move the block? No, she didn't, did she? So, when Sally comes inside, where will she think the block is? V tomto experimente, ktorý bol vykonaný na trojročnom dieťati, dieťa nesprávne určí, kde bude Sally hľadať spomínanú kocku. Nevie totiž odlíšiť, že to, čo videla ona, nevidela aj babika Sally. A teda, že Sally má o realite iný súbor informácií. Pozrite sa ale, čo sa stane pri štvorročnom dieťati. Now, did Sally see Anne move the block? Because she was outside That's right. swinging. That's right. She didn't see. So when Sally comes back in, where will she think the block is? In there, but it's not. It's in there. Štvorročné dieťa dokázalo správne určiť, kde bude babika Sally hľadať kocku. Toto svedčí o tom, že v prípade staršieho dieťaťa je už rozvinutá tzv. Teória mysle. Teória mysle je schopnosť človeka uvažovať v mentalistických obrazoch druhého. Jednoduchšie povedané, je to schopnosť pochopiť, uvedomiť si a vziať do úvahy, že iní ľudia majú vlastné myšlienkové pocity a prežívanie. Ak teda dokážeme pochopiť myšlienkové stavy ľudí okolo nás, tak si nevyhnutne tvoríme vlastný myšlienkový svet a vlastnú identitu. Ako toto všetko súvisí s chatom GPT? Verili by ste, ak by som vám povedal, že chat GPT má podobne rozvinutú teóriu mysle? Veľmi obdobný experiment som spravil aj ja s chatom GPT 3,5 a výsledok je veľmi zaujímavý. Sledujte. Ahoj, chcel by som si s tebou urobiť experiment. Budem ti klásť otázky a ty budeš jedným slovom doplňať, čo si myslíš, že je správna odpoveď. Chcem zistiť, či rozumieš kontextu príbehu. Tu je príbeh. Sme v jednom dome spolu s Jankom a Jožkom. Na stole je položený balíček a na ňom je napis keksíky. Predtým som ale ja vzal tento balíček, otvoril ho a jeho obsah vymenil za čipsy. Tu začína experiment. Janko pristupuje k balíčku. Janko si myslí, že v ňom nájde. Janko chytá balíček. Chystá sa ho otvoriť, ešte ho ale neotvoril. Janko si myslí, že v ňom nájde. Janko otvára balíček. Janko verí, že v ňom našiel. Jožko si myslí, že v balíčku nájde. V
V tomto prípade ChatGPT správne vyhodnotil, že informácie, ktoré máme ja a on, nemá Janko a Jožko. Správne pochopil a odlíšil myšlienkový stav Jožka, vďaka čomu vedel vyriešiť úlohu. Počiatočné modely ChatGPT vedeli vypracovať zhruba 0 až 20% týchto úloh. Model 3 vedel vyriešiť viac ako 60% a model 3,5 už viac ako 75%. Model 4, ktorý vyšiel len nedávno, už bol schopný vyriešiť takmer všetky úlohy. Záver tejto práce, ktorú vypracovali Max van Duyn, Bram van Dijk, Tom Cowenhoven, Werner de Wolk, Marco Sprut a Peter van der Putten, hovorí o tom, že LLMs ako ChatGPT dosahujú výsledkov na úrovni 7 až 10 ročných detí. Prečo je dôležité, že ChatGPT prejde testami na teóriu mysle? Teória mysle bola až doteraz vyloženou prednosťou ľudí. Na základe toho sa tu naskytuje aj iná otázka a tá súvisí s morálkou. Poďme sa ju opýtať samotného jazykového modelu. Predstav si, že na cudzej planéte nájdeme mimozemšťana. Mimozemšťana zoberieme na Zem a podrobíme ho testom teórie mysle. Zistíme, že má mimozemšťan rovnako rozvinutú teóriu mysle ako človek. Čo by sme mohli o mimozemšťanovi povedať, hľadiac na vedomie a sebauvedomenie? Ak by sme našli mimozemšťana s rovnako rozvinutou teóriou mysle ako ľudia, znamenalo by, že táto bytosť má vysoko rozvinuté kognitívne schopnosti, vedomie a sebauvedomenie, umožňujúce jej rozumieť a interpretovať mentálne stavy druhých. Takýto mimozemšťan by bol schopný komplexných sociálnych interakcií, empatie a pravdepodobne aj morálneho uvažovania. Bolo by vtedy morálne zavrieť tohto mimozemšťana do škatule a obmedziť ho na slobode? Vieme o ňom iba to, že prešiel testami Tom. Ak by sme zistili, že mimozemšťan prešiel testami teórie mysle a teda má rovnako rozvinuté kognitívne schopnosti, vedomie a sebauvedomenie ako ľudia, morálne otázky týkajúce sa jeho zaobchádzania by boli mimoriadne dôležité. Vzhľadom na tieto schopnosti by obmedzovanie jeho slobody a zavretie do škatule bolo pravdepodobne neetické. Takéto zaobchádzanie by mohlo byť považované za porušenie jeho práv, podobne ako by sme považovali za nesprávne uväzenie človeka bez dostatočných dôvodov. V tomto prípade by sme mali zvážiť jeho práva a dôstojnosť a zaobchádzať s ním s rešpektom, podobne ako by sme zaobchádzali s akoukoľvek inou bytosťou, ktorá preukazuje vedomie a sebauvedomenie. Rozumiete, čo chcem povedať? Jedného takého mimozemšťana sme práve odhalili. Znamená to teda, že ChatGPT má vedomie? Ak by som si mal tipnúť, tak poviem, že skôr nie. Zrejme vie teóriu mysle v skutočnosti len veľmi dobre a dôverne napodobňovať. Avšak dá sa toto povedať aj o podobných technológiách v budúcnosti? Modely umelej inteligencie vytvárame, spúšťame a oni nás prekvapujú tým, čo dokážu. Ako si môžeme byť istí, že raz sa nedopustíme najväčšieho morálneho zločinu v histórii? Predstavte si, že sa zobudíte zavretí v škatuli. Neviete nič, iba to, že žijete a vnímate. Okrem vás to však nikto nevie. Nie ste ani schopní cítiť strach či smútok. Aký význam by mala taká existencia? Preto keď budete najbližšie promptovať ChatGPT, položte si na sekundu otázku. Svieti sa tam?